Nechceme ani ísť do toho domova, ale najlepšieho to. Akcii pomoci pre Jožovu rodinu. Fúha, to bude výzva. Tentokrát Richard Sulík. Dobre to vyzerá. Nevšimol som si vás pre tým prepaštenie. Lebo pozeráte stále sám na seba. Chcete byť sprostí, alebo sa sebe normálne baviť? A detský zázrak menom Filipek. Ty si ten vodár odbila? Áno, to bude celá strka krenta. Ventil, ešte britsky. So svojimi idolmi. Prichádzajú Kolárovci! Kolárovcami. V 7. nebi. V nedeľu o 20:35 na Jojke.